S kým si týka elektrika, ako vzniká, ako bliká, kedy slúži, kedy trase, povieme si dneska zase. Vítame vás u ďalšej časti podcastu Brain and Watch, vážení sledovači nášho podcastu. Dobrý deň, je tu Heso Jašterák a Adam Jakabovič. Dobrý deň. Naším vzácnym hostom dneska je človek, ktorého možno niekomu netreba predstavovať, ktorí ho poznajú, ale ktorí ho nepoznajú, treba ho predstavovať. V tom je logika vesmíru. Dámy a páni, dnešným hostom, vzácnym hostom je Peter Baláš. Dobrý deň. Dobrý deň. Možno by som aj ešte predstavil Petra, pôsobí ako riaditeľ rozvoja obchodu pre Huawei Digital Power. Toto je jedna z divízií Huawei, ktorý je naozaj veľkou firmou. Venuje sa nielen elektronike, čo možno mnohí ste sa s tým práve v tej forme stretli, takže dnes si určite povieme viac práve o tom, čomu sa venuje Huawei Digital Power, čo sú teda aj batériové úložiska. A ešte by som teda na úvod povedal, že tento podcast vznikol pod záštitou FURG, Slovenskej technologickej spoločnosti, ktorá sa rozhodla hovoriť aj o zložitých témach v energetike jednoducho, bez kratiek, pretože to, čo sa dnes deje v energetike, sa týka nás všetkých. Tak Peter, vítaj ešte raz. Možno na úvod by som bol rád, keby si nám možno viac predstavil, čo vlastne teda tá divízia Digital Power, keď to takto rozdelíme, že Huawei Digital Power, čomu sa venujete? OK, ďakujem za pozvanie. Tým by som asi začal. A začal by som predstavením možno celkovej spoločnosti Huawei. My sme vznikli, ak sa správne pamätám, v roku 1987. Čiže sme už takmer 40 rokov na trhu a okrem teda tej elektroniky, ktorú si spomínal, dodávame prioritne riešenia pre ten telekomunikačný segment. Tam sme najviac vyrástli a teraz myslím služby a riešenia pre telekomunikačných operátorov, ako sú základňové stanice pre 3G, 4G, 5G, dneska transmission systémy, čiže systémy na prenos dát. A v roku 2021 vznikla divízia Digital Power. Tá divízia už fungovala niekedy od roku 2010, ale fungovala iba v Číne, respektíve na azijskom trhu, a v tom roku 2021 sa spoločnosť rozhodla expandovať aj do Európy. A čo prináša tá divízia Digital Power? My sa prioritne zaoberáme riešeniami pre zelenú energetiku, že dodávame fotovoltické striedače, batérie úložiskové systémy. Máme potom riešenia pre nabíjaciu infraštruktúru elektromobilov, dátové centrá. Celku úspešný projekt máme na Slovensku aj v oblasti tzv. Side Power, čiže napájacích systémov opäť pre telekomunikačných operátorov. Že toto v skratke je tým, čím sa moja divízia zaoberá na Slovensku. Je to veľká divízia, možno keby sa môže povedať tak v objemoch. Ukážte a odkrokujte, jak je veľká. To by som nezašiel ďaleko, pretože na Slovensku nie sme až takí veľkí, ako sme vo svete, len tak pre porovnanie mám podľa najnovších čísel 208 000 kolegov. Pôsobíme viac. Menujte, prosím. OK, takže pôsobíme viac ako 170 krajinách sveta a teda sme aj na Slovensku. Na Slovensku, ak sa správne pamätám, sme od roku 2006, čiže budúci rok budeme oslavovať 20 rokov na Slovensku. Takže áno, späť k tvojej otázke, na Slovensku sme momentálne asi 30 členný tím a divízia Digital Power sme momentálne 4, vrátane mňa. Každopádne ako dôležité, že to rastie, ale naozaj som iba chcel poukázať, že v podstate tá podpora, ktorá je vlastne v rámci Číny matky Huawei, tak tam je akože naozaj obrovská firma, že je to až ako nepredstaviteľné. A to možno množstvo ľudí, si dovolím povedať, myslím si, že je to až polovica, ktorí sú vlastne vo vývoji. Viac ako polovica. No, čiže cez takmer 110 000 kolegov pracuje vo výskume, vo vývoji. Takže to je vlastne, prečo my v podstate ako FURG sme sa rozhodli pre strategickú spoluprácu práve so spoločnosťou Huawei, pretože naozaj veľmi výrazne inovujú práve v tejto oblasti a my chceme byť lídrom, určite chceme byť na tom trhu stále vpredu a potrebujeme na to partnera, ktorý tiež nečaká, kým niekto príde s riešeniami, ale naozaj vyvíja tie najnovšie, najefektívnejšie riešenia v čase, kedy ich na trh treba. A
to je aj to možno, čo nás teraz ako tak spája, je taká strategická dohoda, ktorú sme uzavreli o nejakej rámcovej spolupráci s Huawei vlastne, čiže my sme integrátorom batériových systémov Huawei a vyvíjame na ne vlastne energetický manažerský systém. Možno si môžeme o chvíľu povedať viac o tom, že aké možno aj úskalia to má nejaká takáto aplikácia treťostranného softvéru na batériovom systéme. Je veľa takýchto partnerstiev, možno strategických, alebo ako Huawei funguje, čo sa týka obchodu? Ja by som ani nepovedal, že čo sa týka obchodu. My sme technologická firma, tak ako aj Fuji je technologická firma. My dodávame riešenia, my dodávame tie hardwareové riešenia a poťažmo softwareové riešenia do určitej úrovne. Potom si správne povedal, že spolupracujeme s našimi partnermi. My si budujeme vždycky lokálne v tej danej krajine tzv. Ekosystém, kde spolupracujeme s lokálnymi firmami, ktoré poznajú lokálnu legislatívu lepšie, ako poznáme my, poznajú lokálne prostredie, majú lokálne vzťahy. Čiže to je dôvodom, prečo aj my sa snažíme budovať takéto partnerstva a podpisovať strategické spolupráce, pretože aj nás to obohacuje, pretože vy ste tí, ktorí ste v dennom kontakte s tým trhom, vy viete, čo ten systém, ako má fungovať, čo by ste vy privítali, že ten systém alebo iné systémy nedokážu a vy by ste práve nejakú takúto vlastnosť toho systému vedeli využívať. A však to povedal jeden známa osobnosť, že najímame odborníkov preto, aby nám oni hovorili, čo máme robiť. Presne tak. Steve Jobs, teda, aby som prehodil, Štefan Práca, po slovensky sa volá. Hej, že on toto povedal, že nediktujme my, ale diktujte nám, aby sme boli spoločne lepší, no. Hej, čiže pre nás je táto spolupráca veľmi výhodná a my práve dávame vstúpiť tým 110 tisícom kolegom, aby vylepšili ten produkt, ktorý máme, pretože tie špecifika jednotlivých trhov sú rôznorodé. Čo ten produkt možno obsahuje alebo dokáže vo všeobecnosti a čo potom je možno individuálne, čo sa jednotlivých trhov týka. Možno keď pôjdeme do tej témy toho EMS systému, do ktorej sme už nejak načelili. Poďme smelo. Jasné, toho energetického manažerského systému, aby som teda aj vysvetlil skratku, ktorý je nejakým spôsobom tá hlava toho zariadenia. Musí tam byť nejaké riadenie, pokiaľ ja chcem maximalizovať efekt alebo to batériové úložisko používa na nejakú špecifickú aplikáciu naozaj, tak potrebujem nejaký takýto prispôsobený systém. Huawei ale taktiež má EMS systém. Áno, ale ja by som povedal, že opäť je to taký generálny EMS systém, čiže ja by som si možno zobral paralelu s Formulou 1, že máme nejakú formulu, ktorá je super, ktorá jazdí. Ale pokiaľ chceme vyhrávať na tých okruhoch, tak potrebujeme vedieť detailne ten okruh. Potrebujeme mať špičkového jazdca, čo je v tomto prípade práve ten EMS systém, ktorý má za sebou ten tím, ktorý sa stará aj o tú formulu. Čiže ja by som to možno použil takéto nejaké prirovnanie. Ten váš EMS systém je ten pilot v tej Formule 1, ktorý si naštuduje tú trať, pozná tie podmienky, vie ako reagovať, keď začne pršať na trati a vie reagovať na zmeny trhu v tomto prípade. Myslím si, že ako prekvapivo trefné prirovnanie, takto s tou formulou, ale možno... A to nie som fanúšik Formule 1. A čo ste fanúšik, pán Baláš? Čo som fanúšik? Cyklistiky. Pekné. Cyklistiky. Asi najviac, keď mi ostáva čas. Našli nejaké prirovnanie, ale ja by som sa vrátil k tej Formuli 1 a spýtal by som sa možno na tú Formulu 2. Hej, že čo vlastne, ako Huawei jazdíte Formulu 1, ako Huawei je tier 1 dodávateľ, čo všetko to vlastne obnáša, aké sú možno rozdiely, lebo dneska, keď sa pozrieme napríklad na ten čínsky trh, tak tých výrobcov batérií, to už ani nedokážem ako povedať, aké číslo, to sú 10 000 rôznych firiem, ktoré vyrábajú. Nie všetci vyrábajú batériové články, to ako taktiež na túto tému si môžeme povedať viac, ale mnohí sa snažia nejakým spôsobom vyrábať ten celý systém, to batériové úložisko z tých článkov, ktoré sú na trhu dostupné.
ale nie sú si všetci rovní a pre toho zákazníka to môže byť veľmi zložité si vytipovať tie parametre, lebo je tam strašne veľa technikálií, ktoré sú, keď si človek pozrie ten technický list toho zariadenia, je to naozaj veľmi veľa parametrov, keď už ide do detailov, do nejakého manuálu, ten môže mať 100 strán bez mála a ako môže v tom byť klient strátený. Na čo si možno dávať pozor? Čo sú také dôležité veci, ktoré naozaj odlišujú tých možno papierových dodávateľov toho Tier 1 versus naozaj tú špičku na tom trhu? Tam som zachytil, že si povedal, že možno už 10 000. My sme mali možnosť asi 2 týždne dozadu aj s jedným z vašich executive manažerov byť v Číne a rozprávať s našim vice prezidentom, ktorý povedal, že sa momentálne odhaduje, že 30 000 výrobcov batérií iba v Číne. Že áno, pre toho zákazníka, ktorý si chce kúpiť nejakú baterku, to môže byť veľmi, veľmi neprehľadné. V prvom rade, na čo by som sa ja asi sústredil, keby som si hľadal baterku, je ako dlho tá spoločnosť už funguje na trhu. Pretože to je jedna z tých vecí, ktorá je prioritná, ktorá je dôležitá, pretože dneska tá firma vznikla, zajtra vám predá baterku a o rok tu už s najväčšou pravdepodobnosťou existovať nebude, pretože tých počet klientov je veľmi limitovaný. Čiže na toto by som si určite dával pozor, ako dlhodobo tá firma pôsobí na trhu. A to, v čom sme napríklad aj my výnimoční, ako som už spomínal, sme v 170 krajinách sveta. Či má lokálne zastúpenie, či viete za niekým prísť a požiadať ho o pomoc, keď sa niečo s tou baterkou stane. Či vám niekto z Číny sem príde a pomôže vám tú baterku opraviť? Pochybujem. Vždy. A my na Slovensku nemáme nejakú výrobcu batérií, keď by akože sám od seba sa chytil a začal vyrábať? Ako všeobecne tých výrobcov batérií v Európskej únii je veľmi málo. A aj tak väčšinou sú závislí na batériových článkoch, ktoré sa dovážajú z Číny. Ak sa správne pamätám, tak Fuji tiež začalo túto cestu niekedy v roku 2018, kde si oni integrovali batériové, ani nie články, ale už batériové peky, že celkové baterky do svojich energetických systémov. Hovoríte, že podľa toho, koľko už je na trhu, že aj jak dlho tu slovenský segment, už stovky rokov, to bola Alžbeta Batériová, čarstvická pani, ktorá vlastne získavala energiu z tých mladých devčat, že to bol taký plnokrvný energetický, by som povedal, segment. Dobre, ale teda poďme do tej Číny, 30 000, hovoríte asi. To zase v čínskych číslach, to je jedna rozšírená rodina, tam zase, povedzme si. To je jedna dedinka. Veľmi Lazy, to sú lazy. To sú lazy. To je na samote, no. Je to tak. Áno, len teda to nie je 30 000 jednotlivcov, ale je to teda 30 000 firiem, takže naozaj je to množstvo jednotlivcov, ktorí na tom trhu sú, to už asi nepredstaviteľné číslo. V rámci nejakých kapacít našej malej krajiny, túto v tom porovnaní je, že určite nemôžeme v tomto hľade konkurovať a možno tá výroba batérií naozaj dnes je výrazne najsilnejšia v Číne a asi to aj bude na najbližšie roky, ako nič nenasvedčuje tomu, že by sa to malo zmeniť. Tak sú Čínorody. Áno, čiže... Ja by som možno ešte reagoval. Ty si spomenul, že batériové články sú jedným z komponentov batériových úložisk, áno. A ja by som povedal, že sú jedným z tých najdôležitejších článkov celého toho batériového systému. A možno asi to nie je až tak známe, že tie batériové články, ako z tých batériových článkov sa delí, už že do 5 tried, kde tá prvá trieda sa výlučne používa pre prvá a druhá trieda sa výlučne používajú pre automobilový priemysel, kde sa vyžaduje najväčšia bezpečnosť, pretože tam vie ako keby veľmi priamo ohroziť ľudský život. A tie ďalšie triedy sa používajú potom práve na takéto stacionárne batériové úložiskové systémy. My v Huawei máme systém testovania, ak sa správne pamätám, je to 8 testovacích procedúr, ktoré práve overujú kvalitu týchto článkov a je veľmi ako keby obťažné prejsť týmto testom a preto máme iba momentálne tuším, že 3 dodávateľov batériových článkov, ktorí boli schopní splniť tieto prísne testy. Takže tá bezpečnosť je v Huawei prvorada. To by som možno nadviazal, lebo my sme aj ako teraz automobilový sektor a ľudia si dávajú tieto batériové úložiska aj do domácnosti dnes. Samozrejme a tam
sa asi každý zamýšľa tak intenzívnejšie na to bezpečnosťou, predsa len má tú batériu niekde doma, kde spí, nemá tam nejaký teraz sofistikovaný hasiaci systém v rámci areálu, ako je možno niekde v priemysle. Často sa možno stretneme ešte s tým, že sa ľudia boja toho, že by napríklad vznikol nejaký požiar. Tie batérie, ktoré sa používajú do takýchto úložísk versus tie batérie v automobiloch, aké majú vlastne podobnosti, alebo čo sú možno tie najväčšie rozdiely v rámci tých batérií? Hrozí tam takéto horenie alebo výbuch, alebo ako to je naozaj ako... Lebo nechceme ľuďom povedať, že v aute sú bezpečné, tak chodte spať do auta, hej, akože, ale že teda kto by to chcel mať aj v chalúbke alebo vo svojej svetličke niekde v cimre, takže ako upokojiť teda, že je to OK. A priori z fyzikálnych vlastností, tých, najmä keď sa bavíme o litiových, respektíve LiFePO batériách, môže dojsť samozrejme k zahoreniu z akýchkoľvek dôvodov, takzvanému, a teraz ma nenapadá slovenské slovo, thermal runaway, kde teda je to asi najčastejšia príčina, kde vzniká požiar, alebo teda poruchy batérií alebo batériových systémov, respektíve batériových článkov. Áno, toto riziko tu je a práve preto je dôležité si vybrať správneho výrobcu batérií, ktorý vie toto riziko eliminovať a dá sa povedať, že eliminovať až k nule. A to už je jedno, či sa bavíme o automobiloch. A to je veľký požiar potom už, hej? A to už... Lebo tam je tá básnička Ľudmily Kodiahorinskej, keď niekde na záhorí, batéria záhorí, vznikne veľký požiar, od skalice požiare, hej? S tým pôjde na Hviezdoslavu Kubina. Takže... Ak dojdete. Toto neznie ako nejak asi veľmi upokojujúco. No tak to vyčistíme, že na to... Batérový článok, áno, môže horieť. Možno to LiFePO by som sa zaujímal, že LiFePO, teda ako ten železofosfát, to je tá forma, ktorá sa používa v rámci týchto úložísk, pričom v automobilovom priemysle je to skôr tá litium-ionová batéria. Ona má väčšiu teplnú hustotu, čiže má ako väčšiu tendenciu asi aj nejak sa samoznietiť. Tuto pri tých LiFePO batériách to horenie nie je tak dynamický proces. Čiže je potom dôležité asi, keď nastane tento proces, ten thermal runaway, tak potrebujeme nejakým spôsobom asi zabrániť, aby sa to ďalej nerozvinulo do nejakého vyslovene požiaru až nedaj Bože výbuchu. Na toto sú vlastne v rámci tých batériových úložísk nejaké systémy? Presne tak. Ako som už povedal, my ako spoločnosť Huawei si zakladáme na tom, aby sme ad jedna vybrali tie batériové články, ktoré sú odolné napríklad voči mechanickému poškodeniu, pretože to mechanické poškodenie práve alebo zvýšená teplota môže spustiť ten thermal runaway. A to sú jedny z testov, ktorými my testujeme tie batériové články. To je prvá vec. Druhá vec. Máme potom rôzne úrovne ochrany, či už elektrickej ochrany, alebo potom mechanickej ochrany, aby sa tie batériové články v prípade potreby odpojili od elektriky ad 1, ad 2, ak by tam vzniklo z akéhokoľvek dôvodu k zhusteniu plynov v tej danej baterke, tak máme dedikované ventilačné systémy, respektíve ventilačné chodbičky, kade ten nahromadený oxid uhličitý alebo čokoľvek vieme vydiesť von z baterky priamou cestou. Čiže toto sú atribúty, ktoré pomáhajú zvyšovať bezpečnosť aj tej domácej batérie. A dôkazom toho je aj, že my asi ako jediný výrobca posiaľ pre tieto rezidenčné baterkové systémy dávame záruku 15 rokov hneď od začiatku. Takže tak sme si istí tou našou batériou, že toto dokážeme ponúknuť zákazníkovi. OK, 15 rokov záruka a tá životnosť toho systému dnes je tiež ako dimenzovaná tých 15 rokov, alebo ešte viac potom, alebo koľko sa očakáva, keď tá záruka vie byť takáto dlhá? Závisí od toho, ako sa tá baterka používa. Samozrejme, pokiaľ tá baterka sa bude používať nejako extenzívne, tak tá životnosť sa samozrejme skráti, pretože tá baterka sa v úvodzovkách vypoužíva a tá kapacita sa zníži. Ale v normálnych bežných podmienkách
domácich si dovolím tvrdiť, že tie životnosti sú ďaleko nad 15 rokov. A kebyže sa spýtam, že čo je to extenzívne, to je taký široký pojem, koľkokrát za deň povedzme musím nabiť, vybiť, aby som to nazval. Hlava, nehlava, to je... Čiže od 0 do 100 dokola. A naspäť. Pri tých väčších batériových systémoch vždycky radím klientom, že keď už si zadovažia tú baterku, tak je blbosť, aby si ju nechali stáť niekde na dvore alebo vo fabrike a nepoužívali ju len kvôli tomu, aby dosiahli tú životnosť. Práve účelom, prečo si kupujú tú baterku, by malo byť to, aby na nej vedeli zarábať peniaze, aby ju vedeli čo najlepšie utilizovať. A tým pádom áno, tá baterka si skráti životnosť, ale na druhej strane veľmi rýchlo vie dosiahnuť návratnosť investícií, pretože tú baterku vie zmysluplne používať a to aj vďaka vášmu EMS systému. Áno, tak to je taký asi rozdiel, ktorý je taký očividný medzi napríklad investíciou do fotovoltiky a batérie, že tá batéria nič nevyrobí. Ako ona nič nevyrába, ona je tam od toho, aby to nejakým spôsobom uskornila. Čiže ten finančný efekt sa musí ukázať niekde inde. Rozhodne to nie je z vyrobenej energie, takže musím vedieť nejakým spôsobom tým riadením v čase zvýšiť alebo posiahnuť ten efekt. Práve na to tam potrebujem nejaký čo najsofistikovanejší riadiaci systém, pretože naozaj tých operácií, ako to riadiť, môže byť veľa. To je tam ten EMS systém, už ten EMS systém Huawei dnes dokáže mnoho operácií. Myslím si, že ako napríklad nejaké využívanie fotovoltických verbitkov a podobne, toto všetko je zvládnuté, je to zaintegrované. A samozrejme, toto je to, čomu sa my vo Fuergi venujeme, že sa snažíme to riešenie viac ušiť na mieru na konkrétny trh, napríklad ten slovenský a jeho potreby, aby sme vedeli v podstate tú batériu riadiť tak, ako to potrebujú lokálni dodávateľia, lokálni prevádzkovateľia prenosovej sústavy a tak ďalej. Čiže toto je prečo v podstate ten EMS systém je dôležitý, aj prečo si žiadny výrobca tých batériových úložísk, nech je koľkoľvek, alebo koľkokoľvek teda, nebude vyrábať takýto vlastný EMS systém. Vždy bude hľadať nejakého partnera na tom lokálnom trhu, lebo naozaj tých lokálnych trhov, tých distribúcií, tých podmienok je veľmi veľa a niekto to musí sledovať znútra. Čiže vždy tam bude nejaká takáto asi symbióza vlastne medzi tým výrobcom toho zariadenia a medzi nejakým tým poskytovateľom toho jazdca v rámci formule. Čiže... A ak je to rozumný výrobca, tak áno. Pretože tie špecifika sú veľké. Aj keď sa bavíme o nejakom priemyselnom segmente, tam do hry vstupuje veľa faktorov, nie len výroba z nejakej fotovoltiky alebo iného zdroja, ale v konečnom dôsledku aj spotreba, tá je veľmi dôležitá a tá tiež diktuje vlastne tie časy alebo spôsob, ako sa tá baterka dá používať a kedy sa dá používať. Pretože tie spôsoby, ktoré si ty pomenoval, ako je maximalizácia výroby, presun v čase, alebo nejaký ten peak shaving, respektíve obmedzovanie maximálnej kapacity, maximálnej rezervovanej kapacity. To je len jeden z biznis modelov, na ktorú sa tá baterka dá používať. A škodí tie baterke, keď sa s ňou vôbec nerobí? Napríklad? Odchádza? Z fyzikálneho hľadiska ona degraduje. Ona degraduje, pretože aj keď sa nepoužíva, tak stárne. Čiže práve preto je ju dobré využiť na maximum. To povedali Číňania, keď to vyrábajú. Stará čínska múdro, že dvere, ktorým sa pravidelne chodí, nevrzgajú. No, skrátka, že není kedy tam tá korozia. Tak áno, naozaj, tak to asi každý aj vie, keď mal doma nejaký starý telefón, tak ho dal nabitý do šuflíka v istom bode a ho vyťahol vybitý. Tá batéria časom proste takisto ako auto, keď sa na ňom nevozím, tak tá baterka potom nenaštartujem jej v istom bode. Čiže ono naozaj, pokiaľ má byť odstavená, tak musí sa o ňu nejakým spôsobom starať, mala by byť napájaná, aby to neodišlo. Ale to samozrejme nechcem, aby bola odstavená, lebo má to slúžiť. Zarobila, má to slúžiť. Áno. A možno sa spýtam, alebo možno prejdeme k tomu nejakému vyvracaniu tých mýtov, lebo ľudia častokrát majú možno nejaké tie predstavy. Tá batériová technológia, batérie sme tu mali, ale nevyužívali sme ich možno vždy takto. A dnes sú možno mýty, možno aj mýty spojené s miešaním pojmov fyzická versus virtuálna batéria, ako to často možno ľudia vnímajú, že je v tom veľký rozdiel. A taktiež možno aj
o nejakej nerentabilite tých batériových systémov. Aj v minulosti možno aj mnohí používateľi, alebo takto by som povedal, mnohé domácnosti si možno aj zakúpili batériový systém, ale počase zistili, že tam nebola tá rentabilita. Ako veľa vecí v čase sa zmenilo. Aj to boli možno nejakí tí, by som povedal, že pionieri v rámci tohto, ktorí naozaj si tú batériu hneď kúpili, chceli toto riešenie. Možno tomu potom úplne našli to využitie na trhu. Dnes sa samozrejme už tie nožnice otvárajú a je viac možností, ako monetizovať to riešenie. To je vývoj, však aj mobil v 90. rokoch mal 3-4 kg a stal 8 výplat. No, takže... To je to tak, že stále platí, ako je to nerentabilná vec, alebo za koľko možno človek môže očakávať, že sa mu ten systém vráti aj finančný? Ja som si úplne istý, či domácnosti si rátajú rentabilitu, návratnosti investícií, tak ako to napríklad robia podniky. Ale áno, závisí to od množstva energie, ktorú tá domácnosť vie spotrebovať a v čase, kedy ju vie spotrebovať. A keď je tichá domácnosť, tak je tichá, sa napätí dá krajať. No, takže tam napätie nie je potrebné a baterka tam absolútne nie je potrebná, alebo teda tá návratnosť je tam dlhodobá. Ale to záleží, možno niekto začne neviem, veľa práť, aj keď tak aby sa vyventiloval napríklad. Ale áno, ty si to teraz pomenoval. Keď už máme integrovanú baterku v našom systéme, tak máme napríklad aj fotovoltiku. V práci teda cez deň sme väčšinou v práci, čiže tú elektrínu, ktorú nám ten systém produkuje, ten fotovoltický teraz mám na mysli, tak nevieme využiť, pretože doma nie je nikto, máme chladničku, možno nejakých pár spotrebičov, Wi-Fi router, neviem, čo ma ešte napadá, elektrický kotol, boiler a to sú spotreby, ktoré sú na úrovni jednotiek vátov, čiže je zbytočné v tomto prípade mať fotovoltiku. Ale áno, keď si tú energiu viem niekam uložiť, dajme tomu do batériového úložiska a potom tú energiu minúť vtedy, keď som doma, keď ju potrebujem, keď začnem váriť, keď začnem hriať vodu alebo to čokoľvek iné, alebo mať elektromobil doma a viem si to nabiť ten elektromobil počas noci, tak vtedy to začína dávať význam. Aj pre domácnosť. Koľko ľudí rekreačne zvára, napríklad z roboty, že to žere. No áno, to máme práve tú špičku, ktorú vidíme aj v rámci toho spotového trhu večer, že keď všetci prídu domov, tak ešte sa práca nekončí, tam sa to začína, každý doma niečo zapne a ide sa, aj tá spotreba je vyššia. Dobre, čiže k tej rentabilite, čiže už to nie je tak, ako to asi bývalo. Aj tá cena tých batérií sa asi výrazne zmenila za ostatné roky. Bol tam asi významný pokles. Kebyže si zoberieme nejaké také kratšie obdobie, povedzme 5 rokov, tak klesla významne cena napríklad batériových úložisk za takéto obdobie? Áno, klesla a to aj vďaka rozvoju elektromobility, pretože tie baterky sa práve začali využívať extenzívnejšie v tom elektropriemysle, v automobilom priemysle, čo pomohlo znížiť výrobné náklady tých LiFePO batérií a následne potom sa to prenieslo aj na tie batériové úložiskové systémy. Ja bych sa opýtal jednu takú vec, dobre, bavíme sa o baterka, jak nám slúži, dobrý slúha zlý pána a tak ďalej, ale ne, však vlastne len slúži na dobré účely, ale čo potom? Keď už baterka ide do dôchodku, tak dosah na planetu a takéto veci, lebo však sme súčasťou vesmíru, všetci sme v tom jednom kolotočí tie figurky a Indiáni to mali, ja viem, že Japonci to prebrali, že Japonci majú nejaké ministerstvo budúcnosti, to sa volá, mali to Japonci, teda Indiáni, keď severoamericky, že ako náhle sa prijalo nejaké rozhodnutí pre ten kmeň, tak zasadla tá rada starších a sa rozmýšľali nad tým, no ale aký to bude mať dopad, to čo robíme teraz pre naše decká, vnúčata a tí Japončíci to dneska normálne vraj majú, že dobre, do niečoho ideme, ale čo potom? Tak čo s tým baterkám? V každom prípade toto je dobrý prístup. A čo sa týka tých batérií, ja tam vidím ako keby dve roviny, dve úrovne. Huawei považuje baterku za v úvodzovkách odpísanú, keď má SOC na úrovni 60%. Čiže tá kapacita je na úrovni 60% oproti tej kapacite, ktorá bola ako keby, keď bola baterka nová. Hej. Stále existujú trhy, respektíve biznis modely, kde sa tá baterka dá využiť aj so 60% SOC. Sú to priemyselné podniky, ktoré vedia používať tú baterku na nejaké necertifikované služby, na zálohy, na ukladanie prebytkov z fotovoltiky a vedia s tým fungovať ďalšie roky.
Opäť si zoberiem paralelu s motoristickým športom, alebo teda s motorizmom a je to ako s bojazdenými autami. Niekomu už to auto po tých 4 alebo 5 rokoch neslúži, dá ho do autobazáru a vždycky sa nájde nejaký kupec, alebo väčšinou sa nájde nejaký kupec, ktorý nájde uplatnenie druhotné pre ten daný automobil. Takže aj to autíčko, prepáč, ojazdené sa dá potom rozobrať niekde na konzberodu na cimpr, dostaviť a použiť znova, že? A čo tá baterečka, akože, Tam som smeroval, to je či je reinkarnovateľná. To je tá druhá rovina. Tie baterky už dneska dosahujú vysokú úroveň recyklovateľnosti. Čiže my vieme z nej vyťažiť nie len to železo, ale vieme z nej vyťažiť aj tie drahé kovy, ktoré sa dajú následne použiť pre ďalší iný batériový systém alebo pre nejaké iné batériové úložiska, či už do mobilov alebo kamkoľvek inde, kde tá kapacita už môže byť menšia. Ja si myslím, že sme si pomerne uzavreli ten cyklus celý od nejakého toho dizajnu výroby, cez využitie až po nakoniec tú recykláciu toho batériového systému. A myslím, že teda téma je pomerne vyčerpaná. Ďakujem. A kam ešte smerujú, sa ich opýtajme, že? Lebo ja som odborník na čítanie budúcnosti. Ja vidím, kam smerujú, tam či sa aj priznáte k tomu, že napríklad sa kúpia autorské práva na Franka Sinatra a bude to nie My Way, ale My Huawei, alebo ja neviem, že založíte vlastne plemeno batérier, alebo tak. Nie som si úplne istý, či ja som tá oprávnená osoba. Ale však vedome sami, tak či vidím tak ďaleko do budúcnosti. Ale určite tí kolegovia, cez 100 000 kolegov sa určite nenudia a hľadajú iné systémy, ktoré bude ľudstvo používať v horizonte 5-10 rokov. Tak jak Tesla vymyslel, že prenos energie na dálku a že to bude bežný zákazník mať? No však buďme odvážni, Žil Verne kúkal do budúcna, koľko knižek predal. Jo. Ťažko mi je odhadnúť, kam naozaj smerujeme. Škoda, že nežijeme teda vy, ja som inde, ale že tak 200-300 rokov, že by sa nám to ešte potvrdilo, no že... Ako som spomínal, pred 2 alebo 3 týždňami som bol v Číne, tam som mal možnosť zažiť autonomous driving, čiže reálnu skúsenosť s autom, ktoré šoferovalo samé. Tam stačilo dať hlasový povel cieľa cesty a to auto v reálnej prevádzke medzi autami vedelo dávať smerovky, vedelo jazdiť z pruhov do pruhov, vedelo sa otočiť v križovatkách, zastať na zelenú a vedelo nás doviesť do cieľa. Takže je to jedna z ciest, kam asi to ľudstvo smeruje. Minimálne v tej elektromobilite. Krásna budúcnosť, o jakej sa nám ani nesníva, no to je krásne. A pre nás je to budúcnosť, tam je to už súčasnosť. Tak ale legislatíva troška. Autonómne vozidlá sú jedna téma, autonómne batérie sú možno to, čomu sa venujeme aj my. A ako sa ich snažíme riadiť. Určite, ak máte záujem o takú autonómnu batériu, tak sa vám ako Fluergy radi postaráme o tú jej autonómnosť, aby ste vy ako klient mali čo najmenej starosti a už iba čerpali výhody z toho riešenia. Určite sa nám ozvite, navštívte náš web www.fluergy.com alebo nám napíšte na info@fluergy.com a my vám pomôžeme zautonomizovať vaše riešenie. Toto bol Peter Baláš zo spoločnosti Huawei Digital Power. Ešte raz ďakujeme. Ďakujem za príjemný rozhovor. Ďakujeme krásne. Toto bol Adam Jakabovič. Toto bol Heso Jašterák a určite si nás nezabudnite naladiť aj o týždeň, kedy tu budeme mať Ivana Vajsa zo spoločnosti Stredoslovenská energetika, ktorý nám ako riaditeľ stratégie možno povie aj o tom, kam smerujú dnes dodávateľia energie a možno aj o tom celom procese, ako sa tá energia dostane z elektrárne až k vám ako k spotrebiteľovi. Všetko dobré a nech je váš život plný energie. Všetko dobré. Ďakujem. Dovidenia. A vždy plnú baterku.